Hľadáte voľne stojacú vaňu a potrebujete ju v rustikálnom štýle alebo zasadiť do štýlu vidieckého? Vaňa Afrodita je jeden z modelov, ktorý vyhovuje tomuto trendu. V rozmere 170 x 78 cm. Má klasický rozmer bežných obdĺžníkových vaní, takže pasuje takmer do každej kúpeľne a dáte ju krásne, sa dá skombinovať s obkladmi, ktoré imitujú drevo, alebo s obkladmi, ktoré imitujú ten vidiecký štýl. Vnútorný priestor je obrovský tým, že má vaňa tenké steny. Pripomína vani z liatého mramoru, ale na pocit a údržbu je tento materiál určite výhodnejší a takisto aj váha vane. Šírka je rovnako dostatočná, myslím si, že aj pre dvoch, takže dve osoby by mohli oproti sebe sedieť úplne pohodlne. Bočná stena vane už nie je úplne rovná, ale pritom si nemyslím, že by bol problém zapojiť aj klasickú batériu zo steny. Ak sa vám teda do vašej rustikálnej alebo vidieckej kúpeľne nehodí vysoká stojanková batéria, môžete použiť aj klasickú nástennú batériu s tým, že malý odstup od steny pri niektorých miestach zostane. Prípadne sa dá použiť dlhšie výtokové ramienko zo steny, napríklad z podomietkovej batérie, a vaňu použiť napríklad v takomto umiestnení, kedy jednu stranu prisuniete bližšie k stene, zapojíte dlhšie výtokové ramienko, druhá strana zostane ďalej a tým pádom si vytvoríte priestor pre jednoduchú údržbu aj za vaňou. Takže ak hľadáte voľne stojacú vaňu a vaša kúpeľňa má pôsobiť rustikálne alebo vidiecky, tak vaňa Afrodita je jediným ideálnym modelom, ktorý som vyskúšal a ktorý vám môžem odporučiť. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak chcete vidieť ďalšie videá alebo získať viac informácií, prejdite na stránku www.výberovekúpeľne.sk.